V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Verím v Boha Otca Všemohúceho, Stvoriteľa neba i zeme, i v Ježiša Krista, Jeho jediného Syna, nášho Pána, ktorý sa počal z Ducha Svätého, narodil sa z Márie Panny, trpel za vlády Poncia Piláta, bol ukrižovaný, umrel a bol pochovaný. Zostúpil k zosnulým, tretieho dňa vstal z mŕtvych, vystúpil na nebesia, sedí po pravici Boha Otca Všemohúceho. Odtiaľ príde súdiť živých i mŕtvych. Verím v Ducha Svätého, Svetu Cirkev katolícku, spoločenstvo svätých, v odpustenie hriechov, vo skriesenie tela a v život večný. Amen. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim viníkom, a neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý nech osvecuje náš rozum. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý nech upevňuje našu vôľu. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý nech posilňuje našu pamäť. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim viníkom, a neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý sa pre nás krvou potil. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Eucharistický Ježišu, pre Tvoje nekonečné zásluhy naplň naše srdcia Tebou a spas naše duše. Amen. Eucharistický Ježišu, pre Tvoje nekonečné zásluhy naplň naše srdcia Tebou a spas naše duše. Amen. Eucharistický Ježišu, pre Tvoje nekonečné zásluhy naplň naše srdcia Tebou a spas naše duše. Amen. Eucharistický Ježišu, pre Tvoje nekonečné zásluhy naplň naše srdcia Tebou a spas naše duše. Amen. Eucharistický Ježišu, pre Tvoje nekonečné zásluhy naplň naše srdcia Tebou a spas naše duše. Amen. Eucharistický Ježišu, pre Tvoje nekonečné zásluhy naplň naše srdcia Tebou a spas naše duše. Amen. Eucharistický Ježišu, pre Tvoje nekonečné zásluhy naplň naše srdcia Tebou a spas naše duše. Amen. Eucharistický Ježišu, pre Tvoje nekonečné zásluhy naplň naše srdcia Tebou a spas naše duše. Amen. Eucharistický Ježišu, pre Tvoje nekonečné zásluhy naplň naše srdcia Tebou a spas naše duše. Amen. Eucharistický Ježišu, pre Tvoje nekonečné zásluhy naplň naše srdcia Tebou a spas naše duše. Amen. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje,
buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim viníkom, a neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý bol pre nás bičovaný. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Eucharistický Ježišu, pre Tvoje nekonečné zásluhy naplň naše srdcia Tebou a spas naše duše. Amen. Eucharistický Ježišu, pre Tvoje nekonečné zásluhy naplň naše srdcia Tebou a spas naše duše. Amen. Eucharistický Ježišu, pre Tvoje nekonečné zásluhy naplň naše srdcia Tebou a spas naše duše. Amen. Eucharistický Ježišu, pre Tvoje nekonečné zásluhy naplň naše srdcia Tebou a spas naše duše. Amen. Eucharistický Ježišu, pre Tvoje nekonečné zásluhy naplň naše srdcia Tebou a spas naše duše. Amen. Eucharistický Ježišu, pre Tvoje nekonečné zásluhy naplň naše srdcia Tebou a spas naše duše. Amen. Eucharistický Ježišu, pre Tvoje nekonečné zásluhy naplň naše srdcia Tebou a spas naše duše. Amen. Eucharistický Ježišu, pre Tvoje nekonečné zásluhy naplň naše srdcia Tebou a spas naše duše. Amen. Eucharistický Ježišu, pre Tvoje nekonečné zásluhy naplň naše srdcia Tebou a spas naše duše. Amen. Eucharistický Ježišu, pre Tvoje nekonečné zásluhy naplň naše srdcia Tebou a spas naše duše. Amen. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim viníkom, a neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý bol pre nás trním korunovaný. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Eucharistický Ježišu, pre Tvoje nekonečné zásluhy naplň naše srdcia Tebou a spas naše duše. Amen. Eucharistický Ježišu, pre Tvoje nekonečné zásluhy naplň naše srdcia Tebou a spas naše duše. Amen. Eucharistický Ježišu, pre Tvoje nekonečné zásluhy naplň naše srdcia Tebou a spas naše duše. Amen. Eucharistický Ježišu, pre Tvoje nekonečné zásluhy naplň naše srdcia Tebou a spas naše duše. Amen. Eucharistický Ježišu, pre Tvoje nekonečné zásluhy naplň naše srdcia Tebou a spas naše duše. Amen. Eucharistický Ježišu, pre Tvoje nekonečné zásluhy naplň naše srdcia Tebou a spas naše duše. Amen. Eucharistický Ježišu, pre Tvoje nekonečné zásluhy naplň naše srdcia Tebou a spas naše duše. Amen. Eucharistický Ježišu, pre Tvoje nekonečné zásluhy naplň naše srdcia Tebou a spas naše duše. Amen. Eucharistický Ježišu, pre Tvoje nekonečné zásluhy naplň naše srdcia Tebou a spas naše duše. Amen. Eucharistický Ježišu, pre Tvoje nekonečné zásluhy naplň naše srdcia Tebou a spas naše duše. Amen. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim viníkom, a neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou,
Požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý pre nás kríž niesol. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Eucharistický Ježišu, pre Tvoje nekonečné zásluhy naplň naše srdcia Tebou a spas naše duše. Amen. Eucharistický Ježišu, pre Tvoje nekonečné zásluhy naplň naše srdcia Tebou a spas naše duše. Amen. Eucharistický Ježišu, pre Tvoje nekonečné zásluhy naplň naše srdcia Tebou a spas naše duše. Amen. Eucharistický Ježišu, pre Tvoje nekonečné zásluhy naplň naše srdcia Tebou a spas naše duše. Amen. Eucharistický Ježišu, pre Tvoje nekonečné zásluhy naplň naše srdcia Tebou a spas naše duše. Amen. Eucharistický Ježišu, pre Tvoje nekonečné zásluhy naplň naše srdcia Tebou a spas naše duše. Amen. Eucharistický Ježišu, pre Tvoje nekonečné zásluhy naplň naše srdcia Tebou a spas naše duše. Amen. Eucharistický Ježišu, pre Tvoje nekonečné zásluhy naplň naše srdcia Tebou a spas naše duše. Amen. Eucharistický Ježišu, pre Tvoje nekonečné zásluhy naplň naše srdcia Tebou a spas naše duše. Amen. Eucharistický Ježišu, pre Tvoje nekonečné zásluhy naplň naše srdcia Tebou a spas naše duše. Amen. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim viníkom, a neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý bol pre nás ukrižovaný. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Eucharistický Ježišu, pre Tvoje nekonečné zásluhy naplň naše srdcia Tebou a spas naše duše. Amen. Eucharistický Ježišu, pre Tvoje nekonečné zásluhy naplň naše srdcia Tebou a spas naše duše. Amen. Eucharistický Ježišu, pre Tvoje nekonečné zásluhy naplň naše srdcia Tebou a spas naše duše. Amen. Eucharistický Ježišu, pre Tvoje nekonečné zásluhy naplň naše srdcia Tebou a spas naše duše. Amen. Eucharistický Ježišu, pre Tvoje nekonečné zásluhy naplň naše srdcia Tebou a spas naše duše. Amen. Eucharistický Ježišu, pre Tvoje nekonečné zásluhy naplň naše srdcia Tebou a spas naše duše. Amen. Eucharistický Ježišu, pre Tvoje nekonečné zásluhy naplň naše srdcia Tebou a spas naše duše. Amen. Eucharistický Ježišu, pre Tvoje nekonečné zásluhy naplň naše srdcia Tebou a spas naše duše. Amen. Eucharistický Ježišu, pre Tvoje nekonečné zásluhy naplň naše srdcia Tebou a spas naše duše. Amen. Eucharistický Ježišu, pre Tvoje nekonečné zásluhy naplň naše srdcia Tebou a spas naše duše. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Živý eucharistický Ježišu, ktorý si baranok Boží a snímaš hriechy sveta, pre Božie tajomstvá a nekonečné Tvoje milosrdenstvo, naplň sebou srdcia nás nehodných, spas naše duše a priveď nás k Otcovi, do Božieho kráľovstva. Amen. Eucharistický Ježiš, srdcia
Eucharistia.